Po smrti kráľa Žigmunda sa na území Slovenska rozohnal boj o uhorskú korunu medzi Albrechtom Habsburským a poľským kráľom Vladislavom Jagelovským. Alžbeta Habsburská, vdova po Albrechtovi, hájila práva svojho syna Ladislava Pohrobka. Povolala na Slovensko českého vojvodcu Jana Jiskru z Brandýsa, ktorý priviedol žoldnierske oddiely z bývalých husitských bojovníkov. Jiskra ovládol veľkú časť Slovenska, ktoré sa stalo centrom dramatických udalostí spojených s bojom o uhorský trón. Po Vladislavovej smrti v bitke proti Turkom sa mladý Ladislav stal jediným kráľom. Ján Jiskra bol medzi 7 kapitánmi spravujúcimi krajinu. Jeho vplyv však vyvolával spory, najmä s Jánom Huniadým, ktorý odmietal jeho vplyv na kráľovstvo. Jiskra zotrval v boji za práva Ladislava Pohrobka, no paradoxne bol zbavený svojich majetkov a vykázaný. Neskôr ho kráľ povolal späť a vrátil mu majetky, aby využil jeho vojenskú podporu. Jiskrovi žoldnieri, známi ako bratríci, pozostávali najmä z bývalých husitov a prispôsobovali sa uhorským podmienkam. Mnohokrát prepadávali mesta a kláštory, ak nedostávali žold, čo viedlo k ich negatívnemu obrazu v kronikách. Na druhej strane ich prítomnosť mala významný kultúrny vplyv. Po uzavretí kompromisu s Matejom Korvínom Jiskrov vplyv postupne upadal. Usadil sa v okolí Tisy, pričom jeho pôsobenie zanechalo nezmazateľnú stopu na slovenskej histórii.